vážení klienti, kolegovia, sympatizanti, aj tento rok sa nám podarilo spraviť niečo pre tých, ktorí nemali v živote toľko šťastia ako my. Rok 2023 a dobrý skutok na lade. Všetkých vás srdečne pozývam 27.12. na zimný štadión v Banskej Bystrici, aby sme si spolu aj odýchli a na druhej strane pomohli tomu, kto to potrebuje. Okrem dobrej nálady a zábavy máme pre vás pripravený teplý čaj, punč a aj niečo drobné po zub. Bude krásna tombola, takže tešíme sa na vás. Cieľom našej akcie je vyzbierať finančný dar pre Veroniku Ďurinovú, vďaka ktorému bude môcť ísť na kúpeľný pobyt v Dudinciach. Viac o jej životnom príbehu sa dozviete na stránke www.dobryskutok.sk. Zoberte deti, rodinu, priateľov a známych a prídite na ľad vypotiť vianočný šalát a rezne. Ako to už býva každý rok, aj tento rok nás čaká tombola. A jedna z hlavných výhier bude práve táto hokejka s podpismi hráčov NHL. Stretneme sa o 15. hodine na zimnom štadióne v Banskej Bystrici.